No hello, hello. Dneska číslo 3 a dneska teda asi najporiadnejší, re, re, alebo najporiadnejší, taký akože fakt bombovací. Toto už je ten replay, ktorý normálne by som uverejňoval automaticky. Uh, je to hrané s aliaškou, je to hrané uh, vo formáte 7 až 9, takže sice sme top tier, ale je to križník aliaška. Samozrejme v black verzii, čože, čože ešte lepšie. <laughs> uh, ne, že by som si chcel prihľať polievočku, ale je to tak, no. Uh, výsledkovo viem, ako sme dopadli, uh, takže na to sa ja celkom teším. Enemáci majú uh, dedečko, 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 ponorka, nejaké tie križničky, dve bitevky a do toho lietadlo včičku. Uh, aliaška je robená s hydrom a radarom, Bip, map, up, up. takže celkom fajn. Uh, ja som celkom zdavý na ten priebeh, pretože m, aby som teda ne, ne, jak to takto povedal slušne, akože nedo, nedotentoval tie dva replay, čo som práve robil, Um, prvý replay na Jean Barta od Martusa bol taký akože ráno na rozobratie. Bartik zahraný pekne, ale povedzme, že nebol to um, normálne taký ten môj štandard na komentovaný replay, že tam by musel minimálne, ja neviem, ešte možno okno navyše minimálne a 200 plus tisíc a tak, takže to by som si fakt okolo ráno a povedal, že pekne zahrané a dead a tú asymetrickú bitvu by som vlastne dával tým, že to proti botom za normálne okolnosti, aj keď teda pol milióna damage, možno by som mal tým uvažoval, že minimálne ako inštruktážne video k tomu, že čo sa dá v asymetrike spraviť, to by akože asi uverejne nebolo. Každopádne táto aliaška už je štandard, ktorý spĺňa taký ten môj, že, že čo chcem komentovať a čo nechcem komentovať, čo si vážne kúknem len ráno ku káve, že si to pustím na pozadie a pozriem sa, že ako ste hrali. A že to stojí to teda za ten komentár, že to pustíš, to pustím akože a, zapnem to nahrávanie a budem do toho dávať ten môj milý hlasok slovenský tak toto je presne to video, kde ten výsledok je proste ultra dobrý a podľa toho, čo tam nabehlo všetko za stožky, tak predpokladám, že hra bola vynikajúca. A je to jedna, jedna z tých ľudí, ktorá to nerobí štandardne, akože tá liáška sama o sebe je silná, v tomto matchmakingu je určite akože fakt, že fajn, alebo fakt, že fajn, musím no, to, tretie video, ty vole, hneď na ráno. Ale Uh, na to sa fakt teším, Dotej presne, tak, takéto nejaké hry splnajú taký ten štandard toho, že to, takéto niečo, keď mi dojde proste do nakomentovanie, tak samozrejme z toho som vždy potom nadšený, že toto milé rád nakomentujem. Pretože krásna morda, lol, Orlins, bože môj, normálne ho lootujem, hoďte mu niekto uterák, to bolo strašné, Fú! no tak aspoň viete prečo, tak, takto sme začali, hej, OK. okej. Okay. Tak to som nečakal, Um, takže budete vedieť, pretože už som mi niekde, niekde v minulosti niekde som povedal, že keď mi niekto pošle ako keby osamelého bojovníka, tak automaticky to je proste na komentovanie replay, pretože osamelý bojovník je samozrejme akože naj, najťažšie získateľná medaila, tým pádom je de facto najvzácnejšia, že vyhráš 1v4 na konci hry a dokážeš tú hru vyhrať. potom mi začali chodiť osamelí bojovníci, ale fakt s výsledkom úplne že brutálne pod výsledkom a doslova ten osamolý bojovník tam došiel že akože úplne náhodne ale hovorím si, že ka, tak dobrá, ale ja zase nemusím úplne každého. Takže aj napriek tomu, že som povedal, že osamolý bojovníka to automaticky nakomentujem, tak som to nakoniec úplne automaticky nekomentoval pri pár prípadoch. Si hovorím, že fú to nebolo úplne akože extra zaslúžené, alebo respektíve brutálne vybojované s potov krvou nebolo to až tak. Tak si že to by fakt zase nemusíme 50 000 replay robiť len kvôli tej jednej medaile na konci hry po 20 minútach skovania sa. Tak som potom vždy nadšený, keď mi fakt dojdu, keď, keď máte dobrú hru a tá, a tá hra je, tak ako som to vysvetloval niekedy z úvodu, keď som začal tie komentované replay robiť, tá hra je hraná, alebo sa vám podali hra, ktorú nezahráte 5 krát do týždňa, okay? aby sme sa rozumeli. Proste to, ja som chcel tie komentované replay vždy robiť spôsobom takým, že to je fakt extrémne, extrémne vydaná hra, ktorá sa vám podarí raz za čas. Hej. Ja neviem, za aký dlhý úsek, povedzme, ale že tá hra je úplne niekde, úplne niekde inde oproti štandardnému hraniu, pretože poviem to tak, pokiaľ mi budete posielať replay s 10 bitevkou, ktorá bude robiť pravidelné 150 000 damage a bude dávať 3-4 kg, tak je to vždy nadštandardný výsledok, je to pekné, budete mať fialovú štatistiku, ale keďže je to výsledok, ktorý v podstate dokáže zahrať z 10 hráčov na týre 10, povedzme, zahrá to 6 hráčov a zahrá to minimálne takú hru, keď bude hrať 5 dní v týždni, tak to zahrá minimálne 8 krát, tak tým pádom to není nič, nič extra, čo by si zaslúžilo nejaký komentár. Uh, takisto, čo sa týka rankedov, uh, v rankedoch sa dejú situácie, kedy až nechápete, čo sa tam vlastne deje a tie rankedy sú tak divné samé o sebe, že že, že, dávať z toho v podstate akože pravidelný replay a podobné veci není úplne najšťastnejšie riešenie, pretože sem tam, sa tam fakt stane taká vytrlená situácia, že moc, poď, ponorka dole, výborne, číslo 2. Že veľmi ťažko sa potom hľadajú také slova a hovorí si, že áno, váš výsledok bol dobrý, ale ale tí hráči oproti boli, boli polobotomí, tak to je to je horšie boti hrajú niekedy. <coughs> Včera kto bol na streme videl, to je jednoho pána. My sme ho potom pozerali dokonca štatistiku, čo teda ja mám zakázané ako CZčko ukazovať štatistiku, ale toto som fakt porušil, že to si idem pozrieť a to sme odpadli. Ten človek mal de facto modrofialovú štatistiku na tej lodi. To znamená, že Vinred pokiaľ si pamätám mal nejakých 60, šest... mal hral GKčko, mal na tom 48 hier, čo samé o sebe sa zdá, že málo, lenže on mal na tom GKčku... 62% win z randomu, čo je teda akože fialové a plus má k tomu priemer nejakých 108 000 damage, čo už není úplne málo. Ne? Akože to je akože 100 000 plus damage na 10 bitevke priemer je, je hodne pekné číslo, to je fakt akože modrý. Takže a, ten, a tento človek, pri tom zahral včera, čo sme hrali Rankedy, hral horšie ako bot a videli to všetci, všetci nadávali na tom streame, že čo to, je, čo to je za hráča, že čo to robí. To bolo neskutočné to, čo tam predvádzal. Ale keď sa mu pozrieš na profil, ten človek hrať vie podľa profilu, podľa čísiel proste hrať vie, ale Renkedy včera, neviem, vyplnul mu mozog, odpojilo klávesnicu, došli batraky vo vládači, neviem čo robil, ale to, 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 na to, to bolo šialené úplne, jasné, že nám prehral hru, ale akože to bolo úplne mimo. Presne preto s tých Renkedom veľmi nerád to komentujem, pretože mal som to ja krásne Renkedy, kde som s Conquerorom proste tu doslova vyfajtil a bolo to akože náročný fajt, bol Pardon, Stalingrad niekoľko krát zahraný neskutočným spôsobom. <coughs> ja neviem, 15 cm za hru. Len proste je to, je to ranked. Je to, je to také, že... Ťažko. Preto sa teším, mi to je takto, ako táto aliaška z randomu. A je to úplne iná kategória. My tu medzi tým máme skoro 100 000 nafarmeného. Čo samozrejme má, má nejaký pekný akože efekt na úvod keď si všimnete tú minimapu, tak e, náš Hmada obchádza Ačko, nevidí tam Fantaska, alebo neviem, či dačí ho hľadá, nehľada. My sme sa tu dali trošku na utekanie, pretože máme, ale máme, mať Atlantu naľavo, vedľa ostrova. E, podľa minimapy. Fantask je v kepe. Ja osobne by som asi išiel Fantaska vyriešiť prvého. A len z princípu, aby mi nenabehlo DDčka, ktorá mu bude spotiť odzadu tým, že ešte tam mám DD svoje, ktorého dokáže nasvietiť a plus mám radar a hydro. Ja osobne by som asi išiel to fantastické fakt vybuchať a potom sa nejako posúval niekam ďalej. Nemá veľmi rád vody, ktoré ťa flankujú. Je to nebezpečné. <sínsky> Gadžak Mada sa volá Golden Shower. Zlatý déž, no kámo, tak to sú. Maria. ja tie, a, ah, Gadžak došiel, teda fantaska, vidíme, výborný, a, ah, pardon, naťaň sa trošku, no, tak poď. Vcúvačky. Myslím, že skôr pôjdeš dopredu, O no jo. Keď si križník, tak nechceš, aby ťa svetilo dedečko. A chceš sa ho zbaviť, pokiaľ máš možnosť. Samozrejme, pokiaľ si akože hydroradarový križník, jak, jak no... Aliaška. Jako... Je, to, je to viac ako vhodné, pretože tým pádom oni ťa svetia, aby ťa v kate nejaká vie blapnúť. Jo, ešte aj šíra nám sem došla, taj mimo je zaostalo Čeková šira, to nás nemusí trápiť. Hydro kvôli torpedám. My mi na fantaske, kde ale už Virginia, bohužiaľ. To je, to je tá situácia, kedy si doslova, že asi premeškal trošku toho... Ten moment, kedy by bola dobrá v podstate akože zabiť toho fantaska. Shira, nám normálne sa dojde dobrovoľne zabiť, ale ne. A ne, tak to je škoda. To je škoda, Šíra mohla byť pekný výžer. A fantazik je tam. Vidíš to? To je Atlanta. OK, tak vieme, že Atlanta je docúvaná doslova. Do pozadia, alebo do zadu tej skaly. Na fantazka to letí. Zase Aliaška nemá najrýchlejšie granáty na planete, ale akože... Fantazka by to mohlo, dobre. Vyradený, vyradený, hm, pohon, ty vole. Kormidlo a jeden torpedomet. Pekne, Virginian už nám nehorí, tá dostala Fire, a, a ono to opravila. Je, vybavená. O, je tá vybavená. No, letadlovčička. Tam možno letia Apečka. OK. Taký štandard. Suroj krížniček, tam by to mohlo zapadnúť krásne, tá Apečka tentokrát. Ten je celkom mekýž do Brodsidu. Ešte tam som ide stále tá Virginia. Hmm, no, tam stále ide, výborné, tam citadelka bola, 600 HPček. Nejdu na do papa, škoda, mohol byť náš. No, no, ako z tejto vzdialenosti tier 9 do, do chuďaka malého, tam to zabolí, OK. Škoda, že to neletelo krajšie. No po tú Virginiu prvú, prosím. Neviem, kam mierime, ale ale Virginiu určite prvú. Tam to bude inak boleť. Mhm. Uh -huh. To bolo za 15, tam to zabalilo Virginia dole, výborne. Na radare z Atlanty. Mhm. to je ten Fantask, ja som to hovoril. My vidíme sice križniček, ktorý nám tam niekde pláva brocet, ale... Je toto je to nepríjemné proste, keď... Keď ne nevyužiješ ten moment toho, kedy, kedy v podstate dosť dobré Uh, niekoho odpáliť, aby ti nerobil takto zle, tak je to, je to smulinda. U Fantaska alebo respektíve Aliašky je taký, taký menší problém, že Aliaška rada horí. Aliaška rada na ako Super cruiser. To je bohužiaľ, to je ale Stalingrad a spol, alebo Jošino. Horí to jak bitevka. Než tam skillin bohužiaľ už po, revorku tom kapitánu, kapitánov, ktoré by to brutálne znižovali, takže... Um, ma malá otravná francúzska sranda konečne zomrela, ale stalo nás to hapeček strašne, strašne veľa. To je, to je taká poučka do budúcnosti, že proste fa fakt je lepšie, akože. Pokiaľ máš možnosť takéto niečo zabiť, tak to proste zabí, lebo inak. Veľmi zle to robí. Gadžak sa vrátil a dáva ti smoučiček. Hm, mm, vidíš to ďalšie oheň na minútu? <kým> po tom, čo sme vlastne tie nohy zrušili. To proste není úplne, úplne fajn. Healy už nemáme. A keďže to není... To ten šialený mod, kde to dohealuje a pod... Uuu, ty vole! OK, OK, tak to som práve odpadol, čo dostala tá lejtadlovka. Tak to bol nejaký kraken. Kámo, ten ničivak do letadlovky. no ty vole, ja ti to hovorím, že skoro si zomrel. Vlastne zomieráš de facto. A tebe to ešte, ako tá hra ťa, odmení takýmto neskutočným, ale neuveriteľ, to je krásny, ty vole, to bol dobrý mňam. Pekne, Šimanto, ďalšia citadela do papane, no ja si myslím, OK. tak berem späť, berem späť v tvojom prípade, kľudne, kľudne hor, myslím, že čím viacej horíš, tak, je to lepšie. <súdňujem> ty vole, je mordy, no ty kráľo, Ježiši Kriste, dva ničiváky. Chudák, no to ja, už by ti dal report. Hovorím to zo samozrejme, pretože milujem, keď to niekomu sadne a ešte nám tam ostáva akože uprdaná aliaška. Teda aliaška Atlanta. No. Šupaj radar, hydro a zap to. No, jedna pekná. Teraz sa zadnedeľo, lebo ne, už nemáme HPčka, nemáme HPčka, poď. Ešte jeden, jeden za maminku, za tatinka, on dal, on dal torpeda toho vadov, môžu ťa zabiť. Yes, ty vole, yes. Dobré ty, dobré ty a 26 HPček nám ostalo, no lol, lol, pekne, pekne. Hezky, no jo, ja. to je čo. Amazing, such a beast. Ty vole, to ti píše golden shower. Tak... Jako, možno ti pohre slúbil... To. Zlatý dešť. To to inak názov loterie, aj teda... Zlatý dešť je niečo iné. Ale tomu sa nebudeme vyjadrovať, keďže toto video nemá 18. No, dobre. Máme tam Benhama niekde vzadu, tak ja to trošku zrýchlim, pretože nepredpokladám, že my ho zrovna nájdeme. A nájdeme, lol. Fakt. Počkaj. My sme tu našli Benhama, vystrelili sme lol. No tak ne, ne. Ešte to musím trošku pomaliť. Ježiš, my ho ešte trafíme. No nehovor, neho, ne, ne, nerob mi to, že... Ne, koľko si mal tých kilov? Ja teraz neviem, koľko si mal kilov. Ja normálne ja rozmýšľam, že či si toto prežil, alebo ťa fakt odpadl ten Benham. Ukáž to. Lol, a ešte dal tomu Benhamovi. pekná práce rukou. Tým vyuhľovaním sa pred Benhamom. No a odpadnem. Normálne ešte mu naložilo Benhamovi. Chápeš? 28 mapeček. A to bol milimeter. Poď. Ja inak ja, teraz fakt neviem. Ja si, ja, si ja, si ja si nepamätám. Ja si nepamätám Ja si nepamätám Počkej. Nepamätám si koľko tam bolo, že či ho ešte stilo doklepnúť alebo ne. Letí tam všetko čo môže. My sme odspotovaní vďaka tomu, že sme za ostrovom. Á, to budem odprdne ho. Ej, moc. Ej, milimeter. Poď. Ešte jedna tam pôjde. No, tretia, je úžasné, ale lol. Jako. No dobrá, no. Pekne, pekne teda. Ja musím povedať, že... Velice, krásne zahrané. Hovorím, jediná výtka za mňa je, teda že to fantasy môžem chtipnúť skôr, aby si sa pečiť na konci. Každopádne za mňa tie dva ničiváky ako ni ničivákom otvoriť hru a, a doslova pred zomretím odpaliť na ničiváka lietadlovku na hentu vzdialenosť. Wow, wow, proste wow, to je neskutočné. Aliaška, 210 tisíc damage, 7 kg, 10 citadel, neuveriteľných, 2 ničiváky, spojenec, dreadnought, ty vole, ohnivzdorný, kraken, prvník veľká ráža, kámo, Intergalakticky neviem čo, zasa 2600 base expo, bohužiaľ hovorím, to je 3 niečo, 3000 plus normálna hra v deviatkách, keby si to urobil, bol tam 7 až 9, takže bohužiaľ znižené expy, každopádne neskutočná Aliaška, Aliaška, neuveriteľná, úplný topiček za mňa. Toto spraviť v Aliaške, tak sa tešíš 3 dní a normálne buchaš po, po, po tojašoch a normálne si z toho celý spokojný a spotený. Výborné, výborné za mňa, absolútne skvelé. Ja si myslím, že dneska si ľudia replay musia užiť, pretože úplne, úplne dobre fakt zahraný žambard. Asymetrika, ktorá je doslova na a do toho fakt krásne zahraná aliaška na konci. S výborným výsledkom práve, že? Že to tam fakt sadlo a padlo a tie dve rany sú úplne legendary. Nádherné, úplne nádherné. Tá aliaška je fakt šiala silná a dobrá. Strašne rada horí, to je jej nevýhoda, ale inak akože je to doslova, že beast, jak ti to napísal a pán Golden Shower, uh, takže topiček za mňa. Každopádne ďakujem za všetky replay za dnes, dúfam, že nakomentované a spadený taký ten dlh, že na YouTube ho nič nebolo, teraz pôjdu všetky tie von. Aby ste mali zase čo klikať a pozerať a my sa budeme počuť už tentokrát na Twitchi, pretože zase kým mi dojde nejaký nový replay, a tak tým pádom bude čo komentovať, keď zase niečo pošlete. Ja budem rád, keď to budeš splňať také tie štandardy tej, tej fakt extrémne dobrej hry, bude to úplne geniálne a topičkové a to potom rád nakomentujem. Ja len kúknem ráno Takže, ďakujem všetkým za dnes za posledné replayu. Kasa, díky moc za túto aliašku. Fakt GG, výborná hra. Veľmi rád si takéto veci a nakomentujem a počujeme sa na Twitchi pre všetkých ostatných zatiaľ. papikipa a pekný deň. pap.